Neviem, či sa niekedy pozerujete. Nemyslím v zrkadle. Do zrkadla sa pozeráme často, ráno vstaneme, tak jedna z prvých vecí sa pozrieme, ako vyzeráme, či môžeme takto ísť na ulicu. A samozrejme, ženy sa pozerajú do zrkadla veľmi často, kdekoľvek ho vidia, tak aj z peťaku. Ale myslím teraz, či tak trochu pozorujeme aj svoje srdce. Jedna vec je vidieť svoju tvár, čo je tiež dôležité, a druhá vec je vidieť svoje srdce. Ako zamyslieť sa, že aké je. Ako vyzerá v zrkadle to moje srdce. Mnohí ľudia sa radšej nepozerajú na svoje srdce, lebo boja sa, čo by tam našli. Ale sú ľudia, ktorí nabrali odvahu, ako bol svätý Pavol a svätý Augustín, a oni urobili taký pohľad dovnútra a to, čo tam našli, nie vždycky ich pozbudzovalo. Pamätám sa, ako som čítal svätého Augustína, ktorý hovoril o svojej biede. Hovoril svoj príbeh a koľko biedy v sebe našiel, ktorú potom Boh nejakým spôsobom premienial, ale ako ho ničila tá jeho vlastná bieda. Svätý Pavol hovorí o tom, že ľudské srdce je také rozpoltené. Ľudské srdce je poznačené tým dedičným hriechom poriadne. A raz, keď sa zamýšľal nad tým, čo prežíva vo svojom srdci, tak povedal, pozorujem v sebe zvláštnu vec. Na jednej strane mám radosť z toho, keď uvažujem, že môžem niečo dobre urobiť. Na druhej strane, keď to chcem urobiť, niečo ma blokuje. Niečo ma hatí. Ako keby bol vo mne nejaký taký princíp robiť proti tomu dobru. Je vo mne jednoducho dedičný hriech. Tá stopa dosť hlboká po dedičnom hriechu. A mám pre vás zlú zvesť, zlú správu. Všetci sme na jednej lodi a každý z nás je poznačený dedičným hriechom. Hovorí to svätý Pavol, hovoria to svätci. V každom z nás je tendencia robiť aj zlo. Ťahá nás to niekedy. Na jednej strane sú v nás šľachetné túžby, sen niečo dosiahnuť, niečo krásne, obetovať sa. Na druhej strane je veľmi evidentné, že sme poznačení dedičným hriechom. Tí z vás, ktorí tomu neveria, dobre, urobíme experiment. Choďte niekedy na pieskovisko a pozorujte deti, ktoré sa hrajú. Malé deti. 3-ročné, 4-ročné, 5-ročné. Ako sa dokážu niekedy naťahovať o tie formičky, o vedierko, o hrabličky. Berú si to navzájom, to je moje, choď preč, ja sa s tebou už nekamarátim. A to sú malé deti, odkiaľ sa to naučili. Nie všetko ich naučili rodičia. Spomínam si, ako som načítal od svätého Augustína takú myšlienku. Svätý Augustín raz pozoroval jednu ženu, ktorá kojila dvojičky. Ako ich kojila, tak tie deti sa naťahovali, žiarili jedno na druhé. A Augustín hovorí, to sa nemali kde naučiť. Niečo už v nich je, v tých malých deťoch. A niekedy, keď počujem také staršie panie, ktoré vidia kočikovať mladé mamičky, tak povedia, to je anielik, to vaše bábätko. Ja som ešte nestretol bábätko, ktoré by bolo anielikom. Dokonca aj v malých deťoch už pôsobí dedičný hriech. Dokážu byť mrzuté, dokážu byť panovačné, dokážu manipulovať svoju mamku svojim plačom. Vedia to deti. Ja som to videl veľakrát, lebo som z veľkej rodiny a viem, že existuje dedičný hriech. To je evidentné. Nikto ma o tom nemusí presviečať. A môže nás to znechucovať. Neznechucuje vás to, že sme takto poznačení? Sme poznačení aj Bohom. Boh do nás vložil niečo zo svojho jasu, zo svojej vznešenosti, zo svojho odblesku. Máme jeho stopu v sebe, ale je tam aj stopa po dedičnom hriechu. Jedno aj druhé. Sme jeho obraz ako také zrkadlo, v ktorom sa Boh môže vidieť, ale ten obraz je rozbitý. To zrkadlo je rozbité. Ale, a teraz chcem povedať radostnú zvesť, Boh sa pozrie do toho rozbitého zrkadla a on sa v tých čiastočkách, v tých úlomkoch toho zrkadla vidí. Dobre, nevidí sa dokonale, vidí sa tam. Predsa niečo z toho odlesku v nás ostalo. A celý život prebieha takéto opravovanie toho obrazu Boha, aby viac a viac bol v nás viditeľný. Boh ako keby opravuje to, čo je pokazané, to, čo je vo mne chore, čo potrebuje uzdraviť. Chcem vám prečítať jeden text od jednej kapely, ktorú som v mladosti veľmi počúval, teraz už trošku ich sledujem, aby som vedel, kade smerujú. Trochu sa zasmiete, lebo ja som staršia generácia, Depeche Mode sa volala kapela. Mnohé texty sú veľmi
negativistické, ale hudbu podľa mňa majú špičkovú. Chcem vám prečítať slova, základ textu piesne Zle, alebo lepšie preložené Celé zlé. Takú pieseň majú na jednom albume, ktorý sa volá Zvuky vesmíru. Chcem vám prečítať, ako autor piesne vidí človeka, ako vidí samého seba. Takže, narodil som sa pod zlým znamením, v zlom dome, v čase zlej vlády. Vybral som sa po zlej ceste. To ma priviedlo k zlým sklonom. Bol som na zlom mieste, v nesprávnom čase. Robil som zlé rozhodnutia z nesprávnych dôvodov a so zlými zámermi. Zlý deň, zlého týždňa, zlý postup, zlá metóda, celé zlé. Niečo so mnou nie je v poriadku. Je tam niečo zlé v samotnom jadre môjho života. Zlý mix zlých génov. Snažil som sa dosiahnuť zlé ciele zlými prostriedkami. Bol to zlý plán v zlých rukách. Zlá teória pre zlého človeka. Zlý pohľad upriamený na zlú odmenu. Zlé otázky, na ktoré boli dané zlé odpovede. Pochodoval som na rytmus zlého bubna so zberbou, ktorá bola zlá. Išla zo mňa zlá energia. Nasledoval som zlé značky, žil som so zlou intenzitou. Čítal som nesprávnu stranu nesprávnej knihy. So zlým pohľadom, pod zlým mesiacom, v zlej noci. So zlou melódiou, ktorú som spieval. Aký negativizmus z toho ide. Myslím si, že autor tej piesne ju napísal v takom čase, keď bol zo seba znechutený. A my sme niekedy zo seba znechutení. Hlavne, keď nás premáha zlo. Niekedy sa zamýšľam, že ako sa s tým dá žiť. Ježiš do toho celého vstúpil, do tej našej drámy, do tej našej choroby, ktorú nesieme v sebe. A začala tu pôsobiť jeho milosť. Milosť vykúpenia, milosť uzdravenia, milosť obnovy práve tejto hlboko zranenej ľudskej prirodzenosti. Uvedomujem si, že tým, že Ježiš zostúpil do tejto krajiny tieňov, kde je aj zlo, niekedy dosť veľa, prišiel tu práve na to, aby priniesol nebo, aby priniesol Boha, aby priniesol dobrotu, priniesol svoje uzdravenie, vykúpenie. Inak by sme nemali šancu. Niektorí ľudia, ktorých premáha znechutenia zo seba samých, potrebujú počuť to, ako Boh, tým, že ich stvoril, už komunikuje to, že dá sa to. Zvládneš to. Máš na to. Nie preto, že mám na to zo svojich síl, ale preto, že Boh mi dáva tú milosť ako dar z hora. Ako vlastne Boh uzdravuje moju zlomenú ľudskú prirodzenosť? No tým, že mi dal cirkev, tým, že mi dal Ježiša, ktorý je tu stále so mnou a uzdravuje ma neustále každý deň. Tým, že mi dal sviatosti. Je to ako, pre mňa sú ako kúpele. Chorý človek často chodí do kúpeľov. Čím horšie zranenie, tým lepšie kúpele. Potrebujeme dobré kúpele. A to sú sviatosti. Potrebujeme ísť na spoveď. To sú tak silné, úžasné, geniálne kúpele. Často prijíma sviatosť oltárnu, sväté prijímanie. Sám Ježiš, ktorý vstupuje do teba, uzdravuje to, čo je zranené. Potrebujeme cirkev, ostatné sviatosti, Božie slovo, ktoré má tú moc povstať k bytiu aj to, čo ešte nejestvuje. Aj to dobro, ktoré ešte vo mne nie je. Boh svojím slovom dokáže spôsobiť, že povstane k bytiu vo mne niečo nové. Dá mi nové srdce, dá mi nového ducha. To sľúbil. Ináč by to bol celý výsmech a nemožný projekt. Teda Boh nám, tým, že nás stvoril a že ďalej sa tu rodia deti na tento svet, komunikuje, že napriek tej zlomenosti je to možné, zvládneš to. Stačí ti moja milosť. Chcem ťa obnoviť. A tak navrhujem, aby si niekedy našiel ten čas, ten priestor a pozrel sa nielen do zrkadla, ale do svojho srdca. Aby si možno pouvažoval, čo tam nachádzaš v tom srdci. Akým smerom teraz ide tvoj život. Či to, akú stopu robíš vo svojom živote, je dobrá stopa, alebo na druhej strane to môže byť zlá stopa. A modli sa k Bohu. Pros ho, Pane, uzdrav ma, Pane, zachráň ma.
Uvedomujem si tú svoju zlomenosť ako bojovník, ktorý má pod brnením zranenia. Všetci ich máme. Božia milosť je tu pre každého jedného z nás. Nikto z nás nie je lúzer. Nikto z nás nehraje dopredu prehratý boj, lebo je tu s nami Ježiš a jeho milosť s nami ostáva.